Dámy a páni, to bola Luisa. Ja som nedávno oslávil 30-ku. Ešte nedávnejšie 40-ku, áno. Ale ľudia mi hovoria, že vyzerám dobre na svoj vek, hej. Predtým to nebol joke. Predtým mi hovorili, že vyzerám dobre, hej. Teraz tam dodali, že na svoj vek. Hej, to je ako keby ste žene povedali, že tieto šaty ti pristanú na to, aká si tlstá, hej. Ale ja už som teda vo veku, že si musím dávať trošku pozor na svoje zdravie. Bol som prvýkrát aj u lekára a on mi povedal, že teda, že Mišo, mal by si bicyklovať, lebo že to ti predĺží život. Ja hovorím, že ne, to ne, ja radšej budem šoférovať, tým ušetrím 10 rokov, ale potom mi povedal, že teda, nakoniec som si kúpil ten bicykel, ale moji kamaráti mi hovorili, že keď jazdím po Bratislave na ňom, že vyzerám jak gej. A aby som teda ako vyvrátil tento ich názor, tak som si na ten košík vpredu dal pretekárske pásy som si namaloval, ale ja, on mi ešte povedal, že teda mám behať, hej, že každý deň 5 kilometrov mám behať. Ja, že teda dobre, tak o 2 týždne mu volám, teda, že halo, som 70 kilometrov od domu, čo teraz? Ale tak ako Luisa hovorila, tak ja by som to tiež tak chcel trošku ešte vrátiť úplne na začiatok, a dať aj vám otázku, či viete, prvý vzťah na svete bol aký? Kto ho mal? No, však neviem, no. Adam a Eva, správne. Adam a Eva bol prvý vzťah na svete. Adam sa narodil bez penisu. To je fakt, to je v Biblii napísané. Lebo nepotreboval ho, lebo bol sám. Ten dostal až s Evou ako príslušenstvo. Hej? Lebo Boh mu povedal, že Adam, tu som ti vyrobil Evu a zober si aj adaptér. Ale v Biblii sa píše aj to, že o tom ich prvom sexe, alebo čo, a Eva mu povedala, že proste, že Adam, si v zlej diere. A Adam, že prepáč, ako robím to prvý raz, no sorry, ako jak to mám vedieť, ale počkaj, jak vieš, že som v zlej diere? Ten hajzel had, no Ježišmaria, no, je to v Biblii. A tam sa aj píše aj ako, že teda o tej Adamovej prvej erekcii, on bol z toho v šoku, lebo prvá bola. A on iba tak všetkým hovoril, aj tomu Hádovi, aj Eve, že aj tými zvieratám už tam boli, že proste uhnite, lebo neviem, pokiaľ až to pôjde, lebo kedysi, priatelia, kedysi to bolo tak, že proste muž bol lovec. Hej, muž proste lovil bizóny, ženy, ale dnes je to všetko naopak. Dnes akože žena má s vami sex, odíde uprostred noci a už vám nezavolá. Hej, a ty tam čakáš, jak taká chudera s mašľou, a ona síce sa vypýta, že ten sex chce mať s tebou, ale čo je fajn, ak je pekná, ale ak nie. Ja som mal rande raz, prvé rande, a tá dievčina sa ma na tom prvom rande opýtala, že aké sú, Mišo, tvoje sexuálne fantázie? A ja hovorím teda, vieš čo, tak choď ty prvá, aby som teda vedel, že čo môžem čakať. A ona, že predstavujem si ťa svalnatejšieho. A ja hovorím, OK. Tak ja som ani radšej tie svoje fantázie jej nepovedal, lebo predsa len prvých 22 sa netýka vôbec jej. A vlastne 14 toho sa netýka ani mňa, takže... Ale kým som sa, priateľa, usadil, tak som vyskúšal si niekoľko zaujímavých vzťahov, proste chodil som chvíľku s dievčinou, ktorá povedala, že ja ti ten svoj vienok dám až o mesiac. A hovorím, OK, nič sa nedeje,
Som jej zavolal až o mesiac, ale chodil som aj s dievčinou, ten vzťah by som nazval tak ako psychologický, hej, ona bola psycho, ja som bol logický, ale hej, vyskúšal som si aj vzťah na diaľku, hej, ja som býval v Bratislave, ona v budúcnosti, ale chodil som s dievčinou, ktorá mi po 3 mesiacoch randenia povedala, že Mišo, a ty si kedy nájdeš frajerku? Ale chodil som aj s bezdomovkyňou chvíľu, čo bolo celkom fajn, lebo po tom intimnom zblížení som ju mohol vysadiť kdekoľvek, ale chodil som aj s policajtkou chvíľu, samozrejme, a to bolo tiež zaujímavé, lebo keď už došlo teda k tomu fyzickému zblíženiu, tak ona sa ma opýtala, Mišo, máš ochranu? Hovorím, jasné, však teba, ale priatelia, mohol by som pokračovať do rána, ale mňa teší, že už nemusím riešiť tieto veci, že naozaj teraz riešim jediné vzťahové veci medzi rodičmi a deťmi. To je jediné, čo proste ma teraz zaujíma, ale uvedomil som si proste, že dnešné deti sú strašne rozmaznané, že proste to není ako za mojej mladosti. Ja poviem vám príklad, ja som bol v banke teraz pred pár dňami a za mňou stála mamička s takým 5-ročným synom, ktorý ju neposlúchal. Ja som si ho všimol, lebo mal zrastené obočie. Ale a nemohol som sa prestať na neho pozerať, proste ako, ale a ona furt na neho akože kričala, že poď sem, a toto neutekaj tuto a v istom bode povedala, že Jonáško, nebehaj tu po tej banke, Ujo ti to nedovolí. Na mňa. Čo ja? Čo ja mám s vašim jednoobočným synom? Však ako... Vieš, on ma stretne o 20 rokov niekde, bude mať pištol v ruke a bude ma chcieť prepadnúť a bude, pamätáš si ma z banky? Ujo. Ja mám synovca a na tom to vidím, aké sú deti rozmaznané. Proste on má 4 roky a on je vo veku teraz, že proste on si naťahuje penis furt. Ale že do všetkých strán. A kdekoľvek. A moja pani sa ma pýtala, že Miši, počúvaj, že to je strašné, prosím ťa, táto fáza to dokedy potrvá? A ja neviem, dokoľko sa to žije, tak do 80-ky určite, ale tento synovec, on je proste, on je rozmaznaný, proste my ideme v aute, švagor šoféruje, on sedí vzadu a on má v tom zadnom sedadle televízor, priatelia. A on sa nudí. Že ja sa nudím, kedy tam už budeme? On tam má televízor, halo. Jak sa môžeš nudiť, keď tam máš televízor proste? Ja si pamätám, že ja keď som bol malý, tak ja som proste jediná moja zábavka, proste muselo byť ticho v aute, lebo proste keď som začal pindať, tak proste otec, jak bol za volantom, v momente letela ruka, drb mi jednu po hlave. Je jedno, čo som tam ja sedel, aj babka tam sa, a ona tiež dostala proste drb, A ja jedinú zábavku, ktorú som mal, proste som ako otvoril si okienko a proste tieto vlnky, to som robil. 2 hodiny. Lebo my sme boli fakt chudobní, keď som bol malý, proste až tak chudobný, že proste v zime to bolo najväčší problém, lebo keď proste otec zahasil cigaretu v kuchyni, tak mama z spálne na neho kričala, že kto tu vypol kúrenie, ale ani otec nechcel kúriť. On hovoril, že proste, že naše telo má výhrevný mechanizmus v sebe, hej? To sa volá, že trasenie sa, hej? Že vidíme, Miško, že sa ti klepú zuby, hej? To je teplo, hej? To je kinetická energia, hej? Stavím sa, že tvojmu jazyku není zima, ale
Našťastie to už nemusím teraz riešiť, ale, lebo fakt za 100 eur tu teraz vystupujem, ale priatelia, takže takto budeme pokračovať, ale obvykle by išla prestávka teraz, ale nejde, lebo nemáte tu bar, a ono je to tak vždy, akože čím viac sa pije, tak tým je komik vtipnejší, no ale preto Ondřejček chodíva posledný, ale teraz prichádza ďalší človek, budete mať pocit, že to je iný, ale je to ten istý, lebo sme tu iba 4. Ale dámy a páni, druhé kolo, Jakub Gulík.